Nedeľa v Žarnovici patrila plochej dráhe. Napriek tomu, že štartovka obsahovala jazdcov z 8 krajín, na najvyššie stupne víťazov sa stavali len jazdci z Maďarska. Medzinárodné preteky veteránov boli rozdelené do troch kategórií. Kategória do 55 rokov, nad 55 a kategória amatérov. Najstarším jazdcom týchto pretekov bol Talian, 68-ročný Francesco Barbetta, ktorý má problém už s chôdzou, no keď sadne na motorku, omladne minimálne o 30 rokov, o čom napokon hovoria výsledky, kde v kategórii nad 55 rokov skončil tretí. Na druhom mieste skončil Maďar Imre Fogas a víťazom aj tohto ročníka pretekov veteránov v Žarnovici sa stal 63-ročný maďarský jazdec László Mészáros. Pred pretekmi som veľa netrénoval, no sledoval som, ako jazdí Zoltán a snažil som sa ho napodobňovať. Tento rok Slovensko v týchto veteránskych kategóriách nemalo žiadne zastúpenie. Aj náš jediný tradičný jazdec, zároveň tréner, v tomto ročníku nenastúpil. Ja som sa vlani na stupni víťazov vyhrážal, že to oplatím Lackovi Mészárosovi. Mrzí ma, že som to nemohol urobiť, rád by som, ale žiaľ zdravotné problémy to nedovolili. Takže snad na rok. V kategórii do 55 rokov sa na stupne víťazov postavil Slovinec Roman Špitaler, druhý skončil Rakúšan Walter Nebel a na najvyšší stupienok bez prekvapenia Maďar Zoltán Adorian. Naposledy som jazdil v 2008 v mojom pôsobisku Debrecéne. No, stále som sa udržiaval v kondícii, chodil som do posilňovne. Ale nie len ja, ale aj motorka bola v dobrej forme. K pretekom veteránov organizátori pripojili aj medzinárodné preteky amatérov. Aj tu sa na najvyšší stupienok postavil Maďar Sándor Fekete, na stupienok s číslom 2 taktiež maďarský pretekár Péter Vida, no a na podiu sa v nedeľu darilo aj nášmu mladému Jankovi Mihálikovi, ktorý skončil ako tretí. Dobre sa mi jazdilo, až na to, že trochu bola dráha a hrbolatá, ale dalo sa ísť, akože ja... Trochu som mal na začiatku problémy, ale potom to bolo už v poriadku. Mladí jazdci ma prekvapili, hlavne Janko Mihálik, pretože na tréningoch to nikdy nevyzeralo až tak dobre, ako jazdil dnes. Na tréningoch chcem už po týchto chlapcoch, aby jazdili 4, prípadne 5 kôl naplno. No a u Janka sa mi to málo kedy na tréningu podarilo. Dneska ho pretek prinútil tie 3 kola jazdiť pod plynom a bolo to pekné až na tie štarty. Ale štartom sa všeobecne treba venovať, lebo štart je 80% úspechu. Dávali sme tam kategóriu amatérov, to boli vlastne asi bez licencií. Boli tam aj bývalí pretekári, ktorí ešte nemajú veteránsky vek, ale nemajú ani licencie, takže to bolo vidno, tí ako boli vpredu, to boli Maďari, vlastne Fekete a Vida. Boli tam aj potom naši začiatočníci, ako Braňo Mesiarík alebo Janči Mihály, ktorý nakoniec nás úplne prekvapil a skončil ako tretí, čo sme teda úprimne povedané nečakali, ale veľmi nás to potešilo, lebo ukázal, že nie len Paťo, Adam a Michal, ktorí už majú licencie, sú teda takými jazdcami už do boja, ale aj on ukázal pekné manévre, predbiehacie a tak ďalej. Aj napriek tomu pádu vo finálovej jazde nastúpil, aj keď teda obmedzený nejakými tými bolestiami a na požičanej motorke, ale odkrútil to finále. Aj tento raz sa organizátori obávali počasia a hlavne po sobotných dažďoch. Nakoniec sa preteky zaobišli len s malým mrholením a trať sa im podarilo upraviť tak, že si od pretekárov vyslúžili pochvalu. Priaznivci tohto oválneho športu sa môžu ešte tešiť na dvoje preteky v tejto sezóne. Na Zlatú prilbu SMP a v septembri na Prebor Českej republiky jednotlivcov.